Dobrý podvečer, ďakujem za slovo. Pán minister, som rada, že ste povedali slova, ktoré ste povedali. Ja som pôvodne nechcela vystúpiť, lebo si myslím, že je samozrejme, že teda v rámci kultúry Slovenska je aj kultúra národnostných menšín. Ja som vystúpila v prospech rusínskej kultúry a Rusnakov na Slovensku. A teda vystúpim a poviem, na čo sa peniaze využívajú aj v rámci tejto národnosti. Čo sa týka podielu, prečo majú Rusini menej, ide o, predpokladám, podiel počtu členov a na základe toho sa priraďujú percentá. Ak to nie je pravda, tak pán minister ma opraví. To znamená, že nerobia sa tie percentá z brucha, ale podľa určitého kľúča. Určite by som prijala aj návrh, ktorý bude asi zrejme prezentovať môj kolega Vyskupič, ktorý už spomínal, ako by sa možno dal práve táto problematika uchopiť koncepčnejšie. Ale každopádne chcem povedať, že naozaj kultúra národa je o národnostné menšiny bohatšia. A to, čo som hovorila pri mojom prvom vstupe o Rusinoch, je pravda. Deti, rusnácke deti prestávajú hovoriť rusínskym, rusnáckým nárečím, pretože ak neexistuje škola, ak neexistuje knižnica, nie je možné zachovať reč národnostných menšín aj po ďalšie generácie. A preto si myslím, že ma to naozaj uráža, ak padajú tu slova, že to nepatrí do rozpočtu teda Slovenska ako takého. Viete dobre, že sa zaoberám chudobou dlhé roky. A naozaj, nikdy som nezarábala veľa peňazí, pretože som pracovala na charite. Pracovala som s ľuďmi, ktorí boli na hranici biedy a ťahala som ich z bahna. Neviem, či niektorý z vás toto robil, 18 rokov, čo som robila ja. Ale to, že poviete, že národnostné menšiny nepotrebujú finančné prostriedky, lebo, ja neviem, nejakým spôsobom nepatria do kultúry Slovenska, ma naozaj vytočilo. Vytočili ste ma a preto som sa postavila aj za tento pult. Chcem povedať, že Andy Warhol, ktorý je naozaj známy na celom svete, bol syn rusínskej matky. A keďže naozaj tá mama mu dala do vienka kultúru rusínsku, naozaj to vzácne múzeum, ktoré má Slovensko, je vďaka tomu, že tento človek, hoci bol naozaj vo výborných finančných pomeroch v Amerike, dokázal túto kultúru a to bohatstvo priniesť napriek tomu na Slovensko, lebo si vážil svoje korene. A možno, že by ani vôbec nemyslel na Slovensko ako také, ale urobil to. Preto je veľmi dôležité naozaj podporovať národnostné menšiny a ísť možno koncepčnejším ešte smerom, ako to ukotviť tak, aby možno, že sme naozaj nefungovali na nejakých fondov, aby to nebolo korupčné, aby ja neviem, neboli nejaké otázniky za tým, ako, čo, aký počet a tak ďalej. Ale druhá vec je vytrhovať možno naozaj tie veci z kontextu. Chcem povedať, že teda je potrebné v rámci rusínskej kultúry vytvoriť systém tzv. Ľudového čítania. Tzv. Halierovú literatúru. Aj tam pôjdu peniaze. Nemôžeme sa opierať len o odbornú literatúru, lebo naozaj tie rusínske deti a kultúra Rusinov sa vytráca z ľudového slova. Preto to potrebuje mať blízko, či v rozprávkach, či v tom, čo dennodenne sa s tým stretávajú. To znamená, vytvoriť systém ľudového čítania. Ďalej je to živé rusínske slovo. Dnes je to iba znie z rozhlasu. Možno by bolo dobre dobudovať personál, vybaviť tých redaktorov tak, aby mohli chodiť do tých konkrétnych dedín.
na severovýchode Slovenska do dedín, ktoré vymierajú. Aby ukázali skutočný život Rusínov a možno naozaj takých, jak ste hovorili, že sú na krajičku chudoby a nikto tam o nich ani nezakopne. Prinášali správy o živote Rusínov, o ich problémoch, o tom, čo oni vnímajú ako problém, nie my, politici. A za tie peniaze môžu ísť priamo do terénu. Kde nie je škola, tam nie je knižnica a teda naozaj sa ľudia častokrát nemôžu stretávať s literatúrou, ktorú by si možno aj tí ľudia prečítali. Rozprávky a podobne. Niet ľudovej kultúry. Niet. Máme dve múzeá. Možno by stálo za to, je to s rovnakou tematikou, možno by vyhovalo jedno a skôr sa presunúť práve do propagácie, do terénu a tam šíriť ľudovú kultúru rusínskej menšiny. Ďalej, určite by som zaviedla trošku viac kurzy rusínskeho jazyka. Mnohokrát práve v Amerike fungujú kurzy rusínskeho jazyka a na Slovensku veľmi ojedinele. To znamená, že nemajú prístup k tomu, aby možno sa naučili narečie svojich predkov. A preto si myslím, že toto nie je zbytočná vec. Možno naozaj dá sa to zastrešiť aj iným spôsobom, treba dať hlavy dohromady, aby sme urobili nejakú koncepciu, ale každopádne chcem povedať, že rusínska národnosť je treťou najpočetnejšou menšinou v Slovenskej republike. Rusínsky jazyk uvádza ako materinský 55 tisíc ľudí. To znamená, že nie ide o ojedinelý úkaz, a preto budem hájiť záujmy rusínskej menšiny. Sláva Isusu Christu. Na vystúpenie pani poslankyne.